Hungry Shark, ale z Hungry Shark Evolution. Jo, není to ten istý Hungry Shark. A dneska prekonáme možná světový rekord, možná ne. Ještě jsem se nedíval, jaký je světový rekord. Ještě nevím. A prekonáme ho, prosím pěkně, s tímto divným krytlom. Alebo nejdeme prekonávat světový rekord, ale jdeme zabít kraba, jo, bossa. Takže, jo. No, kdybych chtěl prekonat světový rekord, tak to by som... Yes. Tohle se bude dlouho načítávat a... Leč. To som ďaleko nedoletel, počkaj. Kde je boss, ako ďalej... Až tu, keď je tu tá brána, tak tam je boss. Tutok je žižala, tutok je dažďovka. Ja tomu vravím dažďovka. Pre mňa to aj je dažďovka. No, tak. Tutok som sa nažral. Aj na tých ľuďoch sa nažerem. Tutok je to čo? Ja, to je táto blbosť. No, a ako to má abilitu? Tak asi viem, prečo sa dá tú abilitu vyhacať. Takže, jo. Myslím, že vím. Letím. Já si létám. Počkej, kde? Čo? Tak to je kľúd, ešte niekto po mne strieľa. Hej, ale ja mám nohy, ja by som mohol ísť. Ja by som mohol chodiť. Po dvoch. Neviem, či sú to nohy alebo polúkle. Nenaháňaj ma, Mone, nechaj ma. Čo chceš, kaočko? No, ale... Teraz mi v mozgu ide asi... rakovina bakterie. Tenhle má asi chromé nohy, když je nepoužívá. Ty plůtve, co to má vzadu. No tak plází, ale já chci, aby chodil. A nechci, aby ležal. Bože. Nevie ani vyliezť na pláž. Toto vie Godzilla o mnoho lepšie. Aha, gitara. Víš čo, chcem vás všetkých zožrať. Čierna diera normálne. Neviem, kto si môže povedať, že tento hral bude čierna diera. Počkaj, kadeľ mám ísť? Tu dole, jo. Fakt. Tu, taďal, hej, tu je krab. A tu je brána, ty tam vojdeš a teraz ideme hrať boss fight. Vidíte, sú tu kraby, čo je tu asi tak nevídané. More, ono ma zase kusne, ty neprovokuj mladších ľudí. Lebo ty stopro máš 200 rokov. No halo, blikni zelenou. Pane Bože. Ja tu chcípam od hladu. Ja tu idú žrať krabo. Yes, damage. Prosím. Ja nemám jídlo, ja sa musím respawnúť. Aj krabo, jeden diadol. A toto musím robiť celú dobu, búchať do neho. Trochu vyššie, nižšie. Ježiši, toto je tak hrozný boss. A či bych měl oliheň. No halo. Ja chcípnem. Ja zdochnem. Tak ja skapem. Skoro skapem. Ja sa tu musím 3-krát doživiť kvôli jednému krabovi, ktorý sa ani nehýbe.
cez Sonic. No ale už. Blik. Tak ti treba. Masný chleba. Tak toto bol Jožo. Čistý. Páne Bože, tu sú celú dobu ryby a ja tu skapínam na hlad. Ja som ešte tu aj medúza. Vieš čo, tento boss je načisto hrabnutý na hlavu, lebo tak dlho musíš čakať, kým mu môžeš dať damage, ale toto je inak, ten najlepší šark. Možno to není šark, ale nejaký mutant, černobylú, ale je dosť dobrý a tá jeho abilita schrumstne aj Eminem. Neviem, prečo som povedal random Eminem. 2 milióny skóre, docela dosť. Docela. Tu použijem čiernu dieru. Čo sa také stane? Koľko mi to príde? O chvíľku 3, trojka. Jak môže ten Creeper už vedľa mňa prežiť vôbec čiernu dieru? Neviem, či to je čierna diera, alebo čo? Poď, plasa. Vypadá hrozne komicky, keď sa plazí. Až tak hrozne nie. Dobre. Skvěle. No co, dobrý. Tohle asi pro dnešní video všechno. Vím, že bylo trochu nudné pro toho bossa. No, stále lepší, než chodit stále do tohoto šutru lávat. Tak, tohle bude asi pro dnešní video všechno. Tak zatím čus.